sme si robili trošku srandu pred chvíľočkou s tými raňajkami, s filmovou postavou, kde ste dabovali Sylvestra Stallona. Teda aké sú tie raňajky normálne u vás, bežné? Normálne raňajky, keď sa zobudím, no tak ja sa vám priznám, že tekuté. Ja teda pijem dosť veľa vody, maximálne teda nejaké ovocné šťavy ráno. Ja pevnú stravu ráno moc neviem, ani som si na to nezvykol. A mám taký pocit, že do práce sa nemá ísť s preplneným žalúdkom, takže nejak takto to ponímam, tak skôr by som povedal ovocno, tekuto. Hlavný zarába zdravšie. No jasne, hlavou mu pracuje lepšie. Mávate aj nejaké ranné rozcvičky? Neviem, nejaká malá gymnastika? Tak ja som pravidelne, keď som mal psa, tak som chodil venčiť, samozrejme psa, teraz už ho nemám, žiaľ Bohu, a zvykol som si na to, že ráno taká prechádzka, ja bývam pri Dunaji v Devíne, takže mám také ranné prechádzky okolo tejto nádhernej rieky, trošku takej ako rýchlejšej chôdze alebo niekedy aj behu, podľa toho, aké je počasie, a pravidelne otužujem v Dunaji. Dneska som nestihol, dneska som nešiel. Počkajte, pravidelne otužujem v Dunaji znamená čo? 4 až 5 rokov vlastne, 5 rokov už v podstate chodím, celoročne sa kúpem do Dunaja. Celoročne? Celoročne. Celoročne to znamená v decembri, januári, februári. Ale nie. Aj? Smrteľne vážne. Smrteľne vážne, maximálne do -5, keď je. Ja, tak isto, že nejaké limity sú. Už nejdem vlastne, keď už je viac. Isto, že nejaké limity sú, ten môj sa volá 24 stupňov vzduch, 22 voda. Tých mnohých postav, mnohých tých akčných filmov sa stotožňujete najviac. Tak, ak vôbec? Nedá sa až veľmi stotožňovať s týmito akčnými hrdinami, lebo ja neviem, zachraňujú svet takým spôsobom, a keď dojde k náhodou k niečomu naozajstnému, nie toho hrdinu, aby zachránil napríklad pad dvojčiek, alebo niečo, ako tí Američania vymyslia, takže dívam sa na to s veľkým nadhľadom. Ale tak ako ja tohoto Sylvestra Stallona, ktorého dabujem ako osobne, si ako človeka, ktorý, keď si zoberieme jednotku Rockyho, považujem za naozaj dobrý film. Potom už keď robil on tie série a všetky tie veci, že robí 5 a 6, ja som vlastne robil teraz naraz 1, 2, 3, 4, 5, 6, predabovával a neviem čo, potom aj tých Rocky, všetky tieto veci, ale zase ako obchodník sa chová fantasticky, zrejme mu to sype, lebo kupujú to úplne všetci, takže každý sa na to pozerá. A ako človek sa mi zdá celkom ako príjemný a fajn, je to môj obľúbený. A ten ďalší, ten pán Schwarzenegger, no ťažko hovoriť o nejakom veľkom herectve, a tak on to niekam dotiahol, tiež to je určite zaujímavý človek, a ťažko hovoriť o tom, že ako sa on dabuje, lebo on až tak príjemne a veľmi dobre nerozpráva, nechcem ho zadzovať. Yes. Ale tiež urobil veľké trháky. Dobre, a napríklad taký Mel Gibson, priznám Mel Gibson je úžasne, tak pardon, na to som zabudol téma srdcovka. No, presne, pretože medzi nami tieto staré akčné, alebo staršie akčné filmy, Smrtonosná zbraň, sú pre mňa rozprávky. Ja to beriem ako rozprávky pre dospelých, ale podľa mňa s veľmi dobrým dialogom. Ešte vtedy. Veľmi dobrý dialog, ale vám poviem, že taká jednotka, dvojka, Smrtonosná pasca sa dabovali veľmi, ako celkom dobre. Ale už keď išlo k trojke, k štvorke, to si dobre pamätám, na to nikdy nezabudnem, keď sme to robili, že bolo to úplne katastrofálne, lebo tam rozprávalo naraz v 10 plánoch 15-20 ľudí. Oni si už tie dialógy potom na tom mieste podľa mňa tvorili sami a rozprávali, čo ich napadlo. A toto vychytať všetko bolo úplne katastrofálne. Najvyššie to bolo v strašnej hektike a viem, že sme to robili do rána, do 4. nejaký ten diel a skončili sme bez hlasov. To bol rev na rev. Dobre, ja sa vás ešte opýtam ohľadom tohto dabingu. Približte nám nejaké vtipné scény z dabingového prostredia, ktoré sa ľahko dabujú, alebo či dochádzalo k rôznym vtipným komentárom, alebo... No, vtipné scény z dabingu vám ťažko približujem. Aké vtipné scény, keď nás je 7 pri mikrofóne, tlačíme sa pri jednom mikrofóne, tak to je asi najvtipnejšie, že kto sa prepracuje a kto to prečíta, to je asi dosť vtipné. Ale vtipné scény z dabingu sú podľa mňa tie, keď robíte kreslené rozprávky, napríklad Mema. Keď som robil Žraloka, tak to boli naozaj... Dajte Mema. Ja si už nepamätám. Ale si to kto Cítim sa veľmi príjemne, dalo mi to strašne veľa, som rada, že som si to mohla vyskúšať, a negatíva, možno som si tak všimla na sebe, že čo by sa dalo vylepšiť, čo sa mi nepodarilo, ale celkovo to hodnotím kladne.